Čaute, dneska vás vítam od dnešného videa. Ideme si otvárať boxy. Niečo jak Megabox v Brawl Starsu, lenže v reále. Tak toto vyzerá nejak. My si otvoríme ten box a keď som bol malý, tak ja som tam našiel granát. No, už čušite čo. My ho máme zadarmo. Boxy z prvej svetovej. Áno, sú to boxy z prvej sveta. Tu som prichystal takto kleštiky, aby sa mi to dalo otvárať. To je to tu. Krásajúce. Táto je už trošku otvorená tuto. Vidíte to? Takto, hej. Dáme preč poučnú. Sorry. Takže. Toto si otvoríme ľahkým spôsobom. Hej. Niekam by som si ten telefón opravil. Asi sem. Hej, ľahkým spôsobom. Chytíš. Prečo si toho nechcem chytať, vieš? Tak, chytíš, tak. Chytíš, hodíš to a uvieš. Dobre. Prvý box. Chvíľka napätia. A je tam nicht. Tu si môžete prečítať papierok. Počkaj, ja vám to nejak lepšie dám. Hej, prečítajte si ho, keď chcete. Dobre. Takže, tento box hodíme a dáme tento druhý. Mal som si zobrať rukavice. A my hodláme otvoriť vlastne toto a ešte toto. Hej. Tak sa máte na čo tešiť. A dávajte odber. To si tam hodím. Pozrite, jak sa to postavilo. Dobre. Otvárame ďalší box. Hej, aký pavúk. Popiči. Ja sa trošku bojím pavúkov, akože. Myslíte, že ich takto kryje. A čo keď tu bude viacej tých pavúkov? No, v tomto scéne určite bude viacej pavúkov. No. Ja si vás znova položím a ideme na to. Lebo raz ma už v živote poštípal pavúk. Nie, nebol som Spiderman. Akorát som mal 2 týždne opuchlý prst. Počkaj, ja som to ešte neotvoril. A keď to v tom bude ten granát, tak vybuchneme tu všetci. No, ja som taký šťastlivec, že aj to by sa stalo. Na to sú dobré také ešte. Tla. Kde šiel ten pavúk?
očividne tam nič nebolo. Dobre. Pokiaľ sa vám páči, čo robím, tak dajte odber, počkajte. Išla moja sestra. Aby vás nerušila. Viete? Dobre. Ja sa aj celkom tých pavkov bojím, ale čo ja viem, otvorím túto. Apič. Čo je? Lebo, čakajte, ja vám poviem jedno tajomstvo. Dopička, ako sa stojí to dosť. Pardon. Tuto dole v tejto šachte je budovka. Taká malička. Hej? A ja sa bojím hrozne, že stade začnú vyliezať pavúky. Čakaj, poď tam. Dávajte ešte komentár. Napíšte, či chcete vlastne storytime o tom, ako som bol na polícii. Sme si otvorili len jednu bedňu, ale ja do toho hodím ešte nejaké veci, čo ma teraz napadnú. Treba neviem, doma sa uvidíme a možno rozmýšľam, že by sme išli na takú trasu s bicyklom lesnú. Tak možno.